Takže vážení kolegovia, dnes sa nachádzame v Slovinsku. Prišli sme vám doniesť, ak chcete, dôkazy o tom, že Koby fungujú. Teraz sme prišli z Mariboru, doteraz sme boli ráno, sme si dali kávičku v Maribore, v prvom Koby Flexcomu v Maribore. Potom sme boli u country manažerov Slovenska, tu ich vidíte, Ivan a Valéria. Pozvali nás do svojej kancelárie, kde sme však toľko pracovali, že sme až zabudli vybrať videokameru. A teraz nás zaviedli do mesta Celie, do pizzerie Diavolo, ktorá je asi tretí deň partnerom Flexcomu, čiže Koby. Sadli sme si tu, videli sme na telefóne, že dávajú 3% zľavu pre zákazníka, takže objednali sme si jedlo. Takto vyzerá ich bar. Jedničná pizzeria Diavolo. My sme si už objednali, o chvíľku budeme jesť, tak vám ukážeme, čo nám tu doniesli a už sme naozaj hladní. A medzi tým prišiel čašník, ktorý mal v ruke letáčik Flexcomu. Ukážte nám prosím ten letáčik. Áno. Takto vlastne ukazujú ľuďom, že sú partnermi Flexcomu. Dávajú letáčik klientom, aby si získali kartičku alebo aplikáciu. No a teraz ma zavolal Ivan, teda country manager Slovenska, ukázať, že je tu kočka, ktorá pracuje. Ona je GTMačka. Tak to ukazuje letáčiky. Chvála klientov. Aha, dneska asi aj registrovala. Takto im dáva rôzne materiály, ktoré budeme mať samozrejme aj my na Slovensku. Samozrejme kartička, toto poznáte, kto už videl náš postterminál. A potom samozrejme registruje. Kočka tu celý. Takže prišla pozdraviť aj Valéria, kolegynku. A ona tu pracuje celý deň, vidíte, sedí za stolom a pomáha zatiaľ v tejto prevádzke rozdávať aplikácie, kartičky, aby čo najviac zákazníkov registroval. No a prišla som od kočky vlastne ku pánovi, ktorý robí pizzu. Tu sa robí pizza a to najdôležitejšie je tu na barovom pulte. Vidíte tu starý postterminál, ktorý o pár rokov už nikto nebude používať, pretože bude platiť cez tieto Flexcom postterminály a o chvíľku ho použijeme aj my pri platbe. Tešíme sa. No, takže máme už dneska 0,36 Flex Money. Ráno sme boli v mínuse, mínus 0,14. Platili sme v kaviarni. V kaviarni sme dostali Flex Money, nemám okuliare. Potom sme v testovacom programe v kancelárii sme pribrali Flex Money, ale testovacie. Teraz tu platíme, čún je 67,70. 67. Na telefon, ne? Na aplikáciu. Zbierame, ne? Zbierame aplikáciu. Ideme oskenovať, počítajte sekundy. A získali sme 2 Flex Money a 3 cent Flex Money. Super. Ja, takhle, prosím. Ako zaujímavé, čo to tam máš veľa. Dobro, hvala. Platili sme 67, tak ako ste videli na bločku. A samozrejme treba aj zaplatiť, na to sme sa budli predtým. Tak sme zaujatí z Flex Money. Aj si platil, či len zbieraš Flex Money? Koľko máš Flex Money? Ráno sme boli ešte v mínuse a teraz po obede a ešte pôjdeme na kávičku a nejaký sladkostník. Telefon, ne? Ja.
Ty máš dobré? Takže ideme skenovať. Takže zbierame Flexmoney. No. Wow. Sice teraz sme v takej skôr cukrárničke, ale volajú sa pizzeria.